A v tejto búrlivej dobe, ktorá stále naberá na intenzite, bude to trénovanie toho stavu, nazývame to meditáciou, alebo toho stavu kľudu samého so sebou a so svojím dýchaním stále viac a viac dôležitejšie. Lebo v tom kľude môžem robiť správne rozhodnutia. V tom kľude mi prichádzajú odpovede na rôzne veci, s ktorými si momentálne ešte stále neviem rady. Každý jeden problém má svoje riešenie, ktorý mi môže prísť len vtedy, keď som v kľude. Ako náhle sa bojím, som zlostný a som netrpezlivý, ako keby som mal zapchaté uši a oči a nevidím riešenie problému a pritom... Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.